Čo tu robíte? Ahoj. Ahoj. Kedy ste prišli? Teraz. Prečo máš také červené oči, Zlatko? Zmerali ti teplotu? Nechajte ma, viete, že sa o mňa stará doktorka Kalinová. Vieme, práve preto sme prišli ukázať toto. Vy ste sa mi hrabeli vo veciach? Na čo sú ti lieky proti úzkosti? No na čo asi? Kaji, nezačni sa teraz vyhovárať na skúšky. Toto je ťažká chémia, zabilo by to aj koňa. To povedz tomu doktorovi, ktorý mi ich predpísal. Vybavím si to s ním. Povedz mi meno toho idiota. Kto to bol? Ty. Čo? Ty si mi ich dal. Mala som blbé obdobie. Nemohla som spať. Chytala ma panika. Stále som sa učila a učila. Aj tak ma chceli vyhodiť zo školy. Ale tie lieky mi pomohli. Už mi je dobré. Kaji, čo to hovoríš? Toto som ti nemohol predpísať ja. Prečo by som ti klamala? Toto bola jediná dobrá vec, ktorú si pre mňa za tie roky urobil.